Vítaj v online akadémii sieťového marketingu. Prečo sme pre teba túto akadémiu spravili? Pretože veríme, že okolo nás je stále veľa ľudí, ktorí potrebujú pomôcť pri nasmerovaní svojho života presne tak, ako my niekedy. Pretože vieme, že Greenways sú cesty, ktoré vedú nielen k zdraviu a prosperite, ale aj k slobode a k našim vysneným životom. Pretože vieme, že na štarte potrebuješ pomôcť. Pretože vieme, že potrebuješ študovať v čase a v priestore, ktorý sa hodí tebe. A pretože je nám jasné, že ak sa ti štart podarí, tak budeš potrebovať návod, podľa ktorého budeš viesť svojich ľudí. Tak sa pustíme do práce. Predpokladám, že pracovný list máš pred sebou. Teraz ti položím najdôležitejšiu otázku celej akadémie. Jej odpoveď je dôležitá nielen pre teba, ale aj pre tvoju parťačku, aby ste vedeli, čo spolu idete tvoriť. Tá otázka znie: prečo si ty v Akadémii sieťového marketingu? Ja som na túto otázku odpovedala asi takto. Zelené potraviny sa mi páčia a páči sa mi aj život, ktorý mi tu predstavuje Jitka. Nepáči sa mi žiť tak, ako žijem teraz. Nepáči sa mi, že musím stále počítať peniaze, stále sa s mužom o nich dohadovať, že keď dieťa potrebuje ísť na nejaké sústredenie, tak máme väčšine problémy. Nepáči sa mi to, že sa bojím budúcnosti. Nepáči sa mi to, že ak nič nezmením, takže moja budúcnosť vôbec nevyzerá pekne. Sama to nedokážem, potrebujem pomôcť, pretože sama som sa snažila doteraz a ono mi to neprinieslo až taký efekt, aký som čakala. Takto som písala, až kým som sa nedostala k tomu, po čom túžim. To, na čo som si predtým nedovolila ani pomyslieť. To, že chcem mať pre svoje deti kvalitné potraviny. To, že chcem mať peniaze nielen na ich krúžky, ale aj na svoje krúžky. Že chcem, aby sme mohli chodiť lyžovať hocikedy na Chopok alebo hocikam inde. Že chcem mať prácu, ktorá je poslaním, ktorá ma naplňa, ktorá robí tento svet krajším. Mať okolo seba kolegov a kamarátov, s ktorými si navzájom pomáhame, podporujeme sa na tejto našej ceste. Skrátka, chcem ten život presne taký, ako mi ho Jitka opísala. Píš, až kým to nedostaneš všetko zo seba vonku, až kým sa nedostaneš k tomu, že začneš písať, aký by tvoj život mal byť. Pretože keď sa dostaneš k tým pozitívnym pocitom, po tom, čo naozaj túžiš, tak sa dostávaš k tej hnacej sile, ktorá ťa dokáže udržať na tejto ceste. Zastav video a píš. Teraz. To, čo ťa najviac zdržuje pri ceste za tvojim vysneným cieľom, teda okrem sedenia na zadku, je skákanie z jednej cesty na druhú. Preto je dobré hneď na začiatku ujasniť si, či toto je tvoja cesta, či ťa privedie k tvojim snom. Veď ja keď sa rozhodnem, že idem na Krivaň, tak si vyberiem iný čas, inú partiu, inú výstroj, ako keď sa rozhodnem, že pôjdem na bicykli napríklad na Kráľovú holu. A už vôbec sa to nedá robiť tak, že idem hodinu na Kráľovú holu a ďalšiu hodinu idem na Krivaň. Takže znovu si vezmi pero a papier a začni písať to, čo sa ti na Greenways najviac páči a prečo si myslíš, že ťa to privedie k tvojim snom. Zastav video a píš. Teraz. Keď si vezmeš všetko, čo robíš vo svojom živote, tak sa to dá rozdeliť do takých 3 základných zón. Jedna je zóna komfortu, tam sú tie veci, ktoré robíš úplne skoro až automaticky, nerobí ti to žiadny problém. Potom je zóna víziev a úplne na konci je zóna strachu. Vždy, keď začínaš robiť niečo iné, tak to znamená výstup z komfortnej zóny. Ale keď sa pozrieš na tento obrázok, keď nebudeš vystupovať dostatočne často z komfortnej zóny, tak to tvoje okolie ťa bude stláčať a tvoja zóna komfortu sa bude zmenšovať, až kým ťa to jedného dňa nenaštve a ty z tej komfortnej zóny aj tak vystúpiš. Alebo teda, keď začneš vystupovať zo svojej komfortnej zóny do zóny víziev, časom sa tie výzvy presunú do zóny komfortu. Tá zóna komfortu sa automaticky zväčší sa zóna víziev a zmenšuje sa zóna strachu. V Greenways máme 10 krokov. Každý tento krok si môžeš zaradiť do niektorej z týchto 3 zón. Vezmi si pracovný list
kde máš tieto kroky napísané a prosím ťa, napíš si, ako to s tebou vyzerá. Predstavujem si to asi takto. Prvý krok je uvítanie do siete a ja. Spýtaš sa svojej parťačky, prosím ťa, čo to znamená? A ona ti povie, no pozri sa, pozrieme si spolu video. To sa skladá z 3 blokov, medzi ktorými sú vsúky, kde moji kolegovia rozprávajú o tom, čo pre nich znamená Greenways. A potom sa o tom porozprávame. Je to pre teba v pohode, je to komfort, alebo je to nejaká výzva, alebo teda nedaj Bože, je to pre teba strach. A takto si prejdi prosím všetkých 10 bodov, zatrieť si ich a porozprávaj sa o tom so svojou parťačkou. A v prípade, že toto cvičenie nerobíš s ňou priamo, tak sa jej spýtaj ešte na 2 veci. Prečo ťa pozvala do tohto projektu a čo vlastne v tomto projekte ona s tebou chce robiť. Zastav video a píš teraz.